Generálna prokuratúra zrušila obvinenie Robertovi Ficovi a Robertovi Kaliňákovi. Opäť na to použila paragraf 363, tentokrát tesne pred tým, ako šiel prípad na súd a strany sporu už finálne študovali spis. V parlamente sa zatiaľ rokuje o rozpočte a bude sa hlasovať aj o odvolávaní ministra vnútra Romana Mikulca. O aktuálnych otázkach s poslancom Hlasu Erikom Tomášom, vítajte. Pekný deň prajem. Pán poslanec, predpokladám, že vy sa z toho paragrafu 363 tešíte, keďže v tom obvinení ste sa objavovali aj vy. No, ja som sa neobjavoval v obvinení, pani redaktorka. No, povedali ste, že som v obvinení sa spomínal, takže upresnite, prosím vás, otázku. V uznesení. V uznesení obvinení iných osôb. Áno, tak som to myslela, nemyslím, že ste boli obvinení. No, ale aby to teda diváci v tom mali jasno, čiže v tej celej téme som ja vystupoval ako svedok, aj som ako svedok vypovedal a z toho vyšetrovania aj vyplynuli nejaké veci. Ja teraz o nich nechcem sa ďalej rozvíjať a hovoriť smerom k svojej osobe. Ale čo sa týka tej otázky, že či máme radosť alebo nemáme radosť z paragrafu 363, tak neviem, ako bola myslená, pretože paragraf 363 je normálny paragraf. Či to vítate, že to zrušili? No tak to už je trošku iná otázka, že či to vítam alebo nevítam. Ja hlavne rešpektujem rozhodnutie generálnej prokuratúry a generálna prokuratúra využila paragraf 363, ktorý sa bežne využíval aj minulé roky, ale teraz, keď sa použije v prípade určitých exponovaných osôb, tak samotný paragraf teda dostáva na frak, ako sa hovorí. Ale vo všeobecnosti poviem, že generálna prokuratúra a prokuratúra ako taká predsa dozoruje trestné stíhanie a vyšetrovanie, vykonáva dozor a pokiaľ generálna prokuratúra príde na to, že sa trestné stíhanie vykonáva nezákonným spôsobom, tak má právomoc využiť ten paragraf. Čiže ja som si, tak ako vy, my nie sme právnici, ani vy, ani ja, prečítal zdôvodnenie generálnej prokuratúry. Ja ho beriem na vedomie, ja ho rešpektujem, podobne ako by som rešpektoval aj uznesenia, respektíve závery, či už prokuratúry alebo súdov v iných prípadoch. Jasné. V tom uznesení sa vtedy písalo, že prostredníctvom vás, vtedy blízkeho spolupracovníka Roberta Fica, získal z finančnej správy práve Robert Fico daňové informácie o niekdajšej firme Region Press Igora Matoviča a následne to teda využil na tlačovej konferencii. Tak vy ste teda vypovedali, že toto sa nestalo? Rozumiem tomu správne? Nie len to, že som vypovedal, navyše tá výpoveď moja skôr z 90% smerovala k úplne iným veciam ako svedka. A ja už som sa k tomu vyjadril v minulosti a na tom aj trvám, že to poprvé nebola pravda, ale podruhé, hlavne z toho vyšetrenia, z vyšetrovania vyplynulo a potvrdilo sa, že ja som nikdy nebol súčasťou nejakých stretnutí, keď takéto stretnutia boli. Podruhé, že som nikdy nežiadal ani si nevypýtal žiadne dokumenty podliehajúce daňovému tajomstvu. Takže taká je pravda a celý ten príbeh, ktorý tam bol opísaný v tom uznesení týkajúce sa teda mojej osoby, nebol proste pravdivý. Generálna prokuratúra včera v tom zdôvodnení vysvetľovala, že Robert Fico ako premiér podľa nich nemohol zneužiť právomoc, lebo do premiérskych kompetencií nepatrí daňové tajomstvo a tie daňové dokumenty. Ale ono, premiér má v krajine obrovskú moc, to neznamená, že to má mať v popise práce. Tak vy ste tam dlhé roky boli popri tom. Nepríde vám čudné, že generálna prokuratúra vlastne tvrdí, že premiér nemá dosah na všetko v tomto štáte, keď je taký mocný? Nebudem špekulovať o tom zdôvodnení generálnej prokuratúry. Ja som si hlavne všimol iné zdôvodnenie, pretože jedna vec toho skutku bola zločinecká a organizovaná skupina, čo znie naozaj strašidelne, keď sa to takto podáva. A druhá vec bola potom, že či nedošlo k porušeniu daňového tajomstva, čo je naozaj vlastne, ako by som to povedal, ľahký trestný čin. A čo sa týka zločineckej skupiny, tak tam bolo konštatované v tom uznesení, že vlastne zločinecká skupina a organizovaná skupina bola založená tak, že politickí predstavitelia nominovali do funkcií štátnych nejakých ľudí, ktorým dôverovali a podobne, tak v takom prípade to bolo naozaj veľmi vágne, ako to konštatoval aj najvyšší súd, keď rozhodoval vo väzbe v tejto jednej veci, v tejto istej veci, pretože potom by sme si mohli povedať, že každá vláda alebo každý vládny predstaviteľ, ktorý nominuje svojich ľudí, ktorým dôveruje do svojich funkcií, tak by niečo takého sa mal dopustiť. Čiže to nebolo, lebo im mali doplácať ešte aj platy oligarchovia, takže to úplne nie je nominácia. Počkajte, pani, tak buď sa budeme baviť o faktoch, alebo nie. Ja hovorím, ako bolo zdôvodnené založenie zločineckej skupiny bez toho, aby som sa v tom vŕtal a ako teraz generálna prokuratúra zdôvodnila to rozhodnutie o tom, že asi zločinecká a organizovaná skupina to nebola, pretože jednak najvyšší súd, ktorý posudzoval väzbu, myslím v prípade Roberta Kaliňáka, konštatoval, že takto by to bolo uplatňovanie veľmi všeobecné. A pokiaľ sa pýtate na to daňové tajomstvo a tak ďalej, tak to samozrejme nech sa ďalej skúma. No, lebo ja si spomínam aj na video Roberta Fica o riaditeľovi Všeobecnej zdravotnej
poisťovne pánovi Kočanovi, kde ho ukoloval, aby okamžite stiahol ozdravný plán poisťovne a zavesil si to potom na Facebook. A teda pán Kočan naozaj ten plán stiahol, tak to tiež nemal Robert Fico v kompetencii, tak je toto normálna argumentácia, keď predsa všetci vieme, že premiér má aj mäkké nástroje, akým ovplyvňovať veci v štáte. Úplne teraz presne neviem, na čo narážate. Ja si pamätám vtedy, keď naozaj hrozilo, že už nebude ani na preplácanie plienok alebo niečo podobné, tak vtedy premiér zdvihol telefón a zavolal riaditeľovi Všeobecnej zdravotnej poisťovne, nech nebláznia. A možno to bolo teda povedané veľmi tvrdo To je inak vôbec teraz meritórne nespochybnujem. Ja len hovorím, že tiež to nemá v kompetencii Všeobecnú zdravotnú poisťovňu, že či tá argumentácia generálnej prokuratúry, že premiér to nemá v kompetencii, je vôbec logická, keď si pamätáme obidvaja, napríklad aj túto situáciu, keď zasahoval do chodu Všeobecnej zdravotnej poisťovne. Generálna prokuratúra rozhodla, treba generálnu prokuratúru rešpektovať a to zdôvodnenie, ktoré dala, tiež treba rešpektovať. Nič iné vám k tomu nepoviem, pretože ako právnik si netrúfam ja hodnotiť zdôvodnenie generálnej prokuratúry. Treba aj zároveň dodať, že generálna prokuratúra zrušila aj obvinenia, aj vyšetrovanie, respektive trestné stíhanie ako také, ale zároveň prikázala vo veci opäť rozhodnúť, pokiaľ teda nájde polícia a špeciálna prokuratúra dostatok nejakých dôkazov na to, že sa niečo podobné udialo. A nechcem o tom fakt špeciálne špekulovať. Ja viem, rozumiem, ale ešte predsa len jednu otázku, potom pôjdeme ďalej. O tej 363 rozhodol Maroš Žilinka, respektíve jeho námestník, tesne pred podaním na súd. Už sa študovali spisy. Tak ako má občan vlastne veriť nejakú spravodlivosť, keď sa tie prípady nedostanú na nezávislé súdy, ale rozhoduje o tom jeden konkrétny človek bez odvolacieho orgánu? Lebo Robert Fico by sa predsa mohol braniť na súde, potom keby bol nespokojný s rozsudkom, by sa mohol odvolávať až po ústavný súd, prípadne do Štrasburgu. Podobne ako Roman Mikulec, keď bol vlastne na súde a nakoniec bol nevinný, vďaka tým ukázalo sa, že je nevinný a nevynášal žiadne dokumenty a dnes môže povedať, že je nevinný, tak nebolo by aj pre Roberta Fica lepšie, aby ten súd teda prebehol? Romana Mikulca radšej nechám tak a nebudem ho komentovať, pretože tiež nejakým spôsobom voči nemu jeden z svedkov niečo povedal a pýtam sa, že akým spôsobom sa to vyšetrilo. Teraz asi viete, na čo narážam. Teraz hovorím o tom pravoplatne rozhodnutom prípade a môže použili, v tom hovoriť, že je nevinný, lebo má rozsudok súdov. Ale aby som išiel k tej vašej otázke, má generálna prokuratúra právo posudzovať zákonnosť trestného stíhania? Je to dokonca jej jednou z hlavných právomocí? Je. Má generálna prokuratúra k dispozícii paragraf 363, na základe ktorého môže zrušiť trestné stíhanie alebo obvinenie, pokiaľ si generálna prokuratúra myslí o ňom, že je nezákonné? Má. Takže nerozumiem, čo sa také deje. Jednoducho, ak rešpektujeme rozhodnutie či už prokuratúry alebo súdov v iných prípadoch, tak by sme mali rešpektovať aj v tomto prípade. A keď hovoríte o tom, že hovorím, netýka sa mňa to osobne, ale pokiaľ, že už došlo k študovaniu toho spisu, tak aj podanie sťažnosti v zmysle paragrafu 363 a jej posudzovanie určitú dobu trvá. Takže asi to vyhodnotili, napísali svoje rozhodnutie. Keď som to rozhodnutie teda čítal, nie. Ak sa ma pýtate na to, že každá kauza, ktorá je obvinená, má skončiť na súde, tak hovorím, že nie, pretože práve dozor nad tým trestným stíhaním vykonáva prokuratúra. A ak tá zistí, že to trestné stíhanie bolo nezákonné, tak nemá každé obvinenie alebo obžaloba skončiť na súde. Toto je teda názor, na ktorý sa asi pýtate. Nie celkom, ale no, môžeme ešte. Tak zopakujte otázku. Či by nebolo pre Roberta Fica lepšie, keby mohol povedať, ak teda by bol nevinný, že je nevinný s rozsudkom súdu, ako keď teraz bude mať časť spoločnosti pocit, že si to nejakým spôsobom vybavil. Ja nehovorím, že to tak je, ale časť spoločnosti môže mať teraz taký pocit, že dostal vlastne nejaký spôsob priepustky a že o tom ten súd nerozhodol. Pani Hanzová, podsúvate niečo, že časť verejnosti môže mať nejaký pocit. Ľudia samozrejme vždy budú mať pocit aj pri verdikte súdu, ktorý by bol neviem ako zdôvodnený a právoplatný, aj vtedy by časť verejnosti asi mala úplne iný pocit. A preto, aby sme sa tu my dvaja nebavili, lebo ja som politik a vy ste novinárka, o subjektívnych pocitoch, tak práve preto je o to dôležitejšie je rešpektovať rozhodnutie orgánov činných v trestnom konaní. Generálna prokuratúra v tejto chvíli takto rozhodla. Ja ako politik to rešpektujem a nechcem o dôvodoch ani o pocitoch ľudí ďalej špekulovať. Každý človek má právo na svoj názor, nech si o tom myslí, čo chce. Ja hovorím, že generálna prokuratúra veľmi jasne a zrozumiteľne zdôvodnila svoje rozhodnutie. Tak bolo by lepšie, keby odpovedali na otázky, ale možno sa raz dočkáme. Aký má vlastne teraz hlas na nich. Vzťah so Smerom? Robert Fico sa ako keby snaží o nejaké zmierenie, pozýva vás na spoluprácu, ale Peter Pellegrini práve, že tak trochu aj pritvrdil, že ho nebaví to vyplakávanie Smeru, aby som to parafrázovala, a že si teda nevie celkom predstaviť spoluprácu v koalícii. Tak aký má hlas vzťah so Smerom?
Hlas ide svojou cestou a Smer ide svojou cestou a myslím si, že je to aj dosť badateľné, pretože boli tu zahranično-politické otázky, ale aj domáce otázky, kde sme sa k ním postavili rozdielne. A je to takto v poriadku. Každá strana má svoje legitímne postoje. Ak niekto niekedy tvrdil, že Hlas je len prezlečený Smer, tak si myslím, že už po viacerých témach a udalostiach to tvrdiť nemôže. Ale som ten posledný, ktorý by tu začal hovoriť a vnášať nejaké napätie do tohto vzťahu, pretože my sme opoziční kolegovia, opozičné strany, ktoré spolupracujú v parlamente, pretože keď vidíme, čo sa deje na vládnej časti spektra, ako sa tam jednoducho hádajú politici každodenne, tak asi verejnosť by posledné, čo chcela, aby sme sa ešte aj v opozícii hádala. Ak sme prizývaní k nejakej spolupráci, tak treba zároveň povedať, že Robert Fico mal určité vyjadrenia prakticky na bežnej báze, na pravidelnej báze, aj smerom k strane Hlas. Čiže nedá sa tak schizofrenicky pôsobiť, že na jednej strane trošku podpichnete, keď to tak poviem jemne, a potom voláte k spolupráci. Bolo úplne v poriadku, že aj napríklad v prípade komunálnych voľbách sme my ako strana Hlas vlastne dodržali všetko, čo sme vlastne hovorili, že vylúčili sme zo spolupráce nielen pre komunálne voľby, ale aj pre parlamentné voľby len stranu Ľudová strana Naše Slovensko a hnutie Oľano. A potom sa v rôznych koalíciách sme sa v komunálnych voľbách uchádzali o dôveru voličov. Čiže všetko platí. V opozícii sme spolu tam, sme sa ocitli, spolupracujeme pri väčšine zákonov alebo pri väčšine postupov spolupracujeme, takže takto to je. Ale myslím si, že ak išlo o niektoré kľúčové otázky, ako napríklad vojna na Ukrajine a podobne, tak tie, alebo napríklad názor na prítomnosť vojsk NATO na našom území, tak tam sa tie rozdiely ukázali, ale ja to považujem za prirodzené. Poďme aj na to aktuálne dianie v parlamente. Práve sa začala dnes rozpráva o rozpočte. Stále platí teda, že nepodporíte rozpočet? Nepodporíme rozpočet a tie dôvody sú dva. Jeden je politický a jeden je vecný. Začnem tou vecnou stránkou toho rozpočtu. Je nepodporiteľný z viacerých dôvodov, ale spomeniem iba dva. Prvý je ten, že jednoducho je naprogramovaný tak, že veľa peňazí, ale aby som hovoril ľudskou rečou, je vlastne pod Igorom Matovičom. Je takzvaná všeobecná pokladničná správa. Igor Matovič si tam vytvoril niekoľko miliardovú rezervu, o ktorej vlastne na konci dňa bude rozhodovať on, pretože tie peniaze nie sú účelovo viazané. A vieme dobre, že keď Igor Matovič o niečom osobne rozhoduje, ako to dopadne, je to už také populárne slovo, sú to tie jeho atomovky, raz je to plošné testovanie, potom je to lotéria, potom odrazu sú to bločky, potom vieme, že stabilizačný príspevok u lekárov. Niečo ako keby si vymyslel z dňa na deň a toto my nemôžeme podporovať. A navyše aj najvyšší kontrolný úrad, aby som sa oprel aj o nejakú inštitúciu, konštatoval, že je príliš silná tá všeobecná pokladničná správa, príliš veľa peňazí je pod Igorom Matovičom. No a ten druhý dôvod je, ktorý už sa spomína aj taký, že bol prijatý pomerne šlendriansky v tom zmysle, že samotná vláda si v zákone stanovila, že rozpočet má obsahovať aj výdavkové limity. Neobsahuje ho a schválením tohto rozpočtu by sme aj my mohli prispieť k tomu, že nebude vyplatená druhá tranža vo výške asi 800 miliónov eur z plánu obnovy. Toto tam naozaj hrozí. Ale priznám sa aj politicky, že má to aj svoj politický rozmer, čo si budeme hovoriť. Hlasovanie o štátnom rozpočte bude vlastne aj hlasovaním, takzvaným hlasovaním o dôvere voči vláde, pretože vláda nemá väčšinu v parlamente, je to menšinová vláda a bude sa musieť na tom hlasovaní o zákone roka vlastne ukázať, že kto vlastne túto vládu podporuje. A myslím si, že nech sa to definitívne ukáže. Nech sa tí opoziční politici, ktorí sa len tvária, že sú opoziční, ukážu, že či podporujú alebo nepodporujú túto vládu. No myslím, keďže sú karty už rozdané a keďže sa strany už vyjadrili a vieme, že strana SAS tentokrát tvrdí, že štátny rozpočet nepodporí a bude sa naozaj správať opozične, tak potom už môže tento rozpočet prejsť len hlasmi ľudí, ktorí prišli do parlamentu na kandidátke Ľudová strana Naše Slovensko. Či už ide o tých tzv. Tarabovcov, alebo naozaj o poslancov Ľudovej strany Naše Slovensko. Takže má to aj tento svoj politický rozmer. Pre koho by bolo ale dobré, ak by bolo prípadne rozpočtové provizorium, lebo to si na konci dňa aj tak odniesie vlastne občan alebo firmy, nie? Rozpočtové provizorium nemusí vôbec byť, aj keď Igor Matovič tvrdí, že dá sa fungovať aj v rozpočtovom provizoriu. Len chcem pripomenúť, že novela tohto ročného štátneho rozpočtu prešla a bol navýšený o 1,5 miliardy eur, čo platí samozrejme aj pre budúci rok v prípade, že by bolo rozpočtové provizorium a 1,5 miliardy je teda navyše dosť. Ale na druhej strane ja si myslím, že pre krajinu by bolo oveľa lepšie, aby sme sa dohodli na predčasných voľbách a v takomto prípade nemusí byť rozpočtové provizorium, pretože opozícia by musela byť prizvaná
potom k rokovaniu o štátnom rozpočte, ak Igor Matovič a Boris Kolár tvrdia, že dá sa rozpočet prekladať raz, dvakrát, trikrát, tak nie je problém si potom sadnúť, ale najprv chceme dohodu na predčasných voľbách a potom opozícia musí byť zahrnutá do rokovania o štátnom rozpočte a môže si ona povedať, čo tam by malo byť a čo by tam nemalo byť, a pevne verím, že by sa dohoda na štátnom rozpočte napokon našla a mohol by štát reálne fungovať až do tých predčasných volieb. Hoci sa to posúvalo, bude sa snáď tento týždeň rokovať už konečne o tom odvolávaní Romana Mikulca. Je to, myslím, v poradí 7. odvolávanie. Aký to má zmysel dokola odvolávať pána Mikulca, keď vyzerá, že tú podporu neustále má? Ale veď nám to radosť nejakú špeciálnu nerobí, ale keď pribúda ďalší prešľap Romana Mikulca vo funkcii, tak je úplne logické, že opozícia reaguje na to návrhom na odvolanie ministra. Bolo to tak aj v minulosti, aj za našich vlád. Tentokrát mu vyčítame nezvládnutú migračnú krízu. Je jednoducho nepochopiteľné, že na Slovensku alebo po Slovensku sa pohybujú nelegálne skupiny migrantov. My nevieme zabezpečiť slovensko-maďarskú hranicu a na to reaguje Česká republika a Rakúska republika postavením kontrol na naše hranice. Považujeme to za nezvládnuté. Môžeme sa o tom tu baviť, koľko chceme. Môžeme aj hĺbšie, ale myslím, že ľudia rozumejú. A preto prišiel návrh na odvolanie Romana Mikulca aj 7 krát a príde aj 8, aj 9 krát, pokiaľ budeme vidieť ďalšie a ďalšie zlyhania v jeho rezorte. Keď sa pýtate na samotné hlasovanie, ako to dopadne, tentokrát to asi bude tesnejšie, pretože musím sa k tej Saske trochu opäť dostať, lebo viete, SAS 4. oktobra povedala, že bude tvrdou opozíciou a chce rokovať o predčasných voľbách, a na druhej strane, keď príde na hlasovanie, tak väčšinou tú vládu podporí. A v prípade ministra Mikulca už ide o čistú schizofréniu, pretože predstavitelia SAS na tlačovej besede jasne vyhlásili, že Roman Mikulec by už nemal byť ministrom vnútra, ale na druhej strane sami vajatajú a nevedia, ako budú hlasovať. Takzvaná zelená karta, o ktorej teda hovoria, vlastne znamená, že každý poslanec bude môcť mať voľnú ruku pri tom hlasovaní, čo na konci dňa môže znamenať, že Roman Mikulec vydrží vo funkcii. Vyzerá to tak, áno. Uvidíme, ako to dopadne. Vy ste cez víkend v politických reláciách hovorili, že chcete podať návrh na odvolanie Eduarda Hegera, to je teda vyslovenie nedôvery vláde. Za čo a kedy? Je to najčistejšie riešenie kvôli tomu, o čom som tu hovoril. Pokiaľ teda ten rozpočet uvidíme, ako dopadne, ale pokiaľ by prešiel a budú opäť sa opoziční niektorí politici vyhovárať na to, že oni len podporili ten rozpočet a chceli pomôcť ľuďom a všetky tie floskuly okolo toho, ale že oni sú naďalej opoziční politici, ktorí si neželajú túto vládu, tak si myslím, že je najčistejším riešením, aby sme podali návrh na odvolanie premiéra Hegera a tým pádom aj na odvolanie celej vlády. A vtedy by sa ukázalo, teda akú silu má vláda, akú má opozícia. Teda či naozaj je tá vláda menšinová, alebo niekto z ňou, použijem také tvrdšie slovo, z opozície kolaboruje. Hovorím to len preto, kolaboruje, že tvári sa, že je opozičný politik, ale pritom podporuje túto vládu. Toto by bolo čisté riešenie. Návrh na odvolanie Hegera, bolo by to vlastne ako o vyslovovaní dôvery vláde. Ukázalo by sa, že či tých 76 má alebo nemá. Myslím si, že toto ľudia potrebujú vedieť, pretože ako aj pani prezidentka v správe o stave republiky povedala, že ľudia už strácajú prehľad na Slovensku o tom, že kto je koalícia a kto je opozícia. Toto by bolo podľa mňa úplne jasné a čisté riešenie. Myslím si, že sa to odohrá ešte na tejto schôdzi. My máme 11 hlasov v hlase, ale neverím, že by sme nenašli podporu na podanie návrhu na odvolanie premiéra Hegera. A tie dôvody, keď sa pýtate na okrem toho politického rozmeru, tak tých dôvodov na odvolanie premiéra Hegera tejto vlády je 1000. Chcem len pripomenúť, že tejto vláde nedôveruje vyše 80% ľudí a 63% ľudí si podľa tých aktuálnych prieskumov žela predčasné voľby. Inak to ste viackrát citovali aj prezidentku Čaputovú, ktorá teda naozaj včera prednesla správu o stave republiky, tak ona v podstate riešila aj to, čo vy kritizujete. Viackrát ste ju tu spomínali, riešila aj chudobu, aj neschopnosť vlády, dokonca spomenula aj tie predčasné voľby. Tak to ste asi boli spokojní s jej prejavom, nie? Aj áno, aj nie. Myslím si, že tá situácia dospela už do takého bodu, že pani prezidentka mohla byť dôraznejšia a priamočiarejšia, ale opäť to zaobalila do takého diplomatického jazyka. Áno, tie predčasné voľby v princípe na ne nepriamo vyzvala, ale opäť to podmienila. Ja neviem, dokedy ešte aj pani prezidentka a hlavne občania na Slovensku majú čakať, pretože tá vláda je už tu takmer 3 roky. A za tie 3 roky sa nezmenilo nič, čo sa týka jednak jej vzájomnej komunikácie, ale hlavne riešenia tých kríz. Pretože my
Samozrejme, nespochybneme to, že na túto vládu sa naválali všetky možné krízy bezprecedentné, či už energetická, covidová, inflačná, veď vieme. Ale tak, ako aj pani prezidentka v prejave správne povedala, naša vláda svojou neschopnosťou, respektíve takým prístupom amatérským k veciam, z každej krízy urobí dokonca drámu. Toto konštatovala pani prezidentka. A takto ľudia proste nemôžu žiť pod takýmto tlakom. Čiže po troch rokoch už myslím, že vláda mala dostatok času na to ukázať, že či to vie alebo nevie robiť. Ukazuje sa, že nevie, a preto možno od tej pani prezidentky mal zaznieť priamy apel na to. Poďme do predčasných volieb, rozdajme na novo karty, nech príde nová vláda, a ja tvrdím, že akákoľvek nová vláda bude lepšia ako táto, a nemusí v nej byť ani strana Hlas. Ja hovorím, že akákoľvek iná vláda, pretože to, čo tak, sa... By bolo s fašistami? To, čo sa pre, tak, ja pevne verím, že demokratické sily na Slovensku zaberú a vytvoria nejakú kompromisnú vládu, a hlavne takú vládu, za ktorú sa Slovensko nebude hanbiť ani v zahraničí, ani doma. V parlamente sa rokuje last minute, asi to tak môžem povedať aj o požiadavkách lekárov, asi úplne, že ultra last minute, ešte by som to mohla nazvať. Podporíte to? To vyzerá, že neviem si predstaviť, že kto by bol proti zvyšovaniu platov. Už to aj podporujeme. Bavíme sa vo fáze, keď bolo schválené v parlamente skrátené legislatívne konanie, a samozrejme všetky hlasy strany Hlas boli za, a vôbec to bola celoparlamentná podpora. Len toto je opäť ďalší príklad toho, ako hovorila aj pani prezidentka, že musí sa urobiť z každej krízy dráma. My vlastne rokujeme o tých podmienkach lekárov posledný možný deň pred vypršaním výpovedí. No to je niečo neskutočné. Keď si zoberieme, že lekári boli v štrajkovej pohotovosti od jary a už rok a pol hovorili o týchto podmienkach, hneď ako odznela tá hlavná vlna covidovej krízy, a my na poslednú chvíľu teraz riešime nejakú dohodu. Toto malo byť už dávno vyrokované. Premiér Heger mal do toho dávno vstúpiť, nemal k tomu vôbec púšťať Igora Matoviča, lebo vidíme, že keď on do toho vstúpil, tak sa tie rokovania len skomplikovali. Vieme dobre, že k dohode bolo veľmi blízko, že tam už bol rozdiel medzi ponukou vlády a požiadavkami lekárskych odborov len nejakých 40 miliónov eur, čo je z hľadiska makroekonomického naozaj prakticky zanedbateľná suma, aby sa došlo k dohode. A ja som aj v tej relácii, ktorú ste spomínali, povedal, že tam došlo k priamému ohrozeniu života a zdravia, pretože ak by naozaj k tej dohode nedošlo, tak sa odkladali nielen plánované operácie, ale hrozilo by aj obmedzenie akútnej starostlivosti, a to už bolo fakt na hrane. My rokujeme na poslednú chvíľu kvôli tomu, že táto vláda to nevedela skôr vyriešiť, a to je také príznačné. Dobre, pre celé vládnutie tejto vlády. Áno, už náš prvý krok ukázal, že nemáme s tým problém a podporíme to až do konca. Teraz mám pre vás otázku, ktorú kladiem priebežne všetkým, pretože ako by sa po streľbe na Zámockej táto téma znova vytratila a nikto to neprinášal ako tému. Kedy teda tento štát príjme aspoň minimum pre páry rovnakého pohlavia a nepredloží Hlas takýto návrh? No tak my očakávame, že príde vláda s takýmto návrhom, pretože premiér Heger to avizoval po tých udalostiach, a máme veľmi jasný postoj k tomu, že mali by sa praktické otázky ľudí, ktorí nežijú v manželstve, a teraz nemyslíme len páry rovnakého pohlavia, ale aj opačného pohlavia, pretože ja som v manželstve, ja mám rodinu, toto je inštitút, ktorý ja uznávam, ale veľa ľudí žije, ako som už niekde inde povedal, tak na hromadce, ako hovoria Češi. A treba aj tam tieto vzťahy majetkové úpravy, dedické, nahliadanie do zdravotných dokumentácií. Toto všetko my sme pripravení podporiť, tieto praktické otázky. Ja si myslím, že sa nájde veľká väčšina v parlamente, len teda vláda s tým návrhom musí prísť. Hej. Nehovoríme o manželstvách, nehovoríme o adopciách detí a tak ďalej. Len treba niekde začať, treba začať týmito praktickými témami. Toto by podľa mňa bola v tejto chvíli cesta, pretože keby sme išli ďalej, tak opäť to si myslím, že rozdeli spoločnosť bude to polarizovať. Ja osobne som nastavený tak, že ja by som nepodporil registrované partnerstva, ani manželstva párov rovnakého pohlavia, ani adopcie detí, ale prosím vás, neberte to ako nejaký útok na LGBTI komunitu. Je to môj hodnotový postoj. Ja uznávam to, čo máme v ústave, že manželstvo je vzťah muža a ženy, ale myslím si, že v tých stranách, keby sa hlasovalo už o tomto, lebo teraz sa nebavíme o registrovaných partnerstvách, teraz príde, predpokladám, zákon, ktorý bude riešiť praktické situácie. Dokonca som si niekde prečítal, že takýchto praktických situácií nejakých 35-36, tak toto je môj osobný postoj. Kto je momentálne Hlasu najbližší na spoluprácu s parlamentných strán? Myslím teraz tak mentálne. My spolupracujeme najviac samozrejme v opozícii, ale ide o praktické otázky, a ak sa chcete nejakou cestičkou dostať k tomu, že s kým by teda strana Hlas po voľbách
išla do koalície alebo niečo podobné, na to musíme odpovedať stále rovnako, že... Presne preto som sa to nespýtala, ale nie? Teraz viackrát ste napríklad spomínali tie argumenty pri rozpočte, tak to sú rovnaké argumenty, ako hovorí napríklad SAS, potom ste v nejakých veciach síce s tým nesúhlasili, ale že kto je vám vlastne blízky, keby ste sa mali nejako zaradiť hodnotovo, myslím, pri parlamentných stranách, alebo mimo parlamentných, môžu byť aj mimo parlamentných. Ako náhle by som menoval nejakú stranu, tak hneď by z toho vyplynul nejaký záver, že chceme už koalíciu, spoluprácu a tak ďalej, tak schválne sa tomu vyhnem, ale úplne evidentné, ako sa správa strana Hlas sociálna demokracia, správame sa ako reálni sociálni demokrati, sústredujeme sa len na sociálne témy, veď ja som líder strany Hlas pre sociálne otázky a na každú jednu schôdzu predkladáme zákony, ktoré sa buď týkajú rodín, pracujúcich, dôchodcov alebo zdravotne ťažko postihnutých občanov. Toto je naše zadefinovanie a preto len hovorím o tom, že sa mi zdá veľmi také nekorektné a neférové voči voličom hovoriť o akýchkoľvek koalíciách bez toho, aby voliči rozhodli vo voľbách. My by sme boli naozaj radi a s pokorou by sme prijali výsledok taký, aby strana Hlas mohla byť súčasťou rokovania o vláde. A vtedy sa už nedá nič kamuflovať, nič skrývať a tak ďalej. Ale podľa tých prieskumov vediete, tak no, je to úplne legitímna otázka. To sú prieskumy a jedna vec sú prieskumy, druhá vec sú voľby. My s pokorou to berieme, ďakujeme, ale naozaj ešte raz vám opakujem, že ako náhle by sme teraz začali vymýšľať, s kým áno, s kým nie. A tak, no dobre, tak ale s kým nie? Oľano nie? Myslím, že už sme na to dali takú tú prvotnú jasnú odpoveď, pretože predsedníctvo strany Hlas sociálna demokracia odsúhlasilo, že s Oľanom a s LSNS nikdy. Republika. Nie, za žiadnych okolností. A k republike sa chceme vyjadriť, až dozrie ten čas. Opakujem iba veci, ktoré už poznáte. Keď dozrie, tak dozrie. Dáme k tomu, samozrejme, dáme k tomu stanovisko. Ešte raz opakujem, bodaj by strana... Možno dozrie aj pred voľbami. Bodaj by strana Hlas naozaj riešila ten problém, že s kým áno, s kým nie. Najprv nech voliči rozhodnú. Chcem povedať možno takúto vec. Ak naozaj volič chce, aby ľavicová politika, respektíve sociálna demokracia bola vo vláde, tak si myslím, že by mali zvažovať ten Hlas pre stranu Hlas, pretože Hlas má široký koaličný potenciál, širší. Antón, že ešte nie je kampaň, ešte nemusíte. Nie, len hovorím o koaličnom potenciáli, hej, lebo môže sa opäť stať, pokojne sa môže stať, že sa dohodne aj 5-6 strán mimo ľavice, mimo sociálnych demokratov, či už jedných alebo druhých, a opäť sociálna demokracia nebude vo vláde. My, keby sme mali tú možnosť rokovať o vláde, tak nás by zaujímal iba program. Máme jasné veci, ktoré navrhujem aj v opozícii a chceme ich presadiť aj vo vláde. Tak či nám tí koaliční potenciálni partneri by toto odsúhlasili alebo nie. A to je, myslím, veľmi zrozumiteľné a racionálne. Prečo je problém sa vymedziť voči republike? Viete čo, nie je problém sa vymedziť voči republike, ale politika je vždy aj vecou určitej stratégie, keď to takto poviem, a za toto slovíčko to skriem. Takže asi tak. No ale stratégia znamená, že zvažujete, že by ste s nej mohli niekedy musieť spolupracovať. Zle to chápete. Proste hovorím, že keď príde ten čas, tak sa vyjadríme aj k republike, ale tú stratégiu považujeme za vytváranie si určitého manevrovacieho priestoru, pretože ako... Akože pre voliča? Myslím si, že pre nás, pretože ešte raz opakujem, pokojne sa môže stať napokon, že bude ľavica opäť mimo hry a to už podľa mňa Slovensko nechce. Ľavica nemôže zostať po tom, čo vidíme. Čo ale sa teraz, vôbec som nerozumiem, čo hovoríte, pán Tomáš. Pretože ja o tom viac nechcem hovoriť. Povedal som slovíčko stratégia a treba to takto tomu rozumieť a treba byť možno trpezlivejší. Nič viac tejto chvíli. Tak skúsim poslednú otázku k tomuto. Nebolo by to fér povedať ešte pred voľbami, aby si voliči vedeli urobiť obraz, či chcete alebo nechcete spolupracovať s republikou? A to je presne vec stratégie strany, že pokiaľ to budeme považovať za fér a budeme to mať potrebu povedať pred voľbami, tak to jednoducho povieme, ale budeme sa o tom ešte rozhodovať. Zatiaľ platí LSNS a Oľano. Nie, v živote nikdy, pretože to, čo myslím, že v prípade LSNS je to jasné. Viete, na akých pilieroch stojí strana Hlas. Jedným z nich je protifašistický. Práve preto takže nerozumiem tej republike. Takže tak. Hovoril som o určitej strategii a skrýme to za toto slovíčko. Jednoducho, myslím si, že keď príde čas a ten čas príde, tak sa jasne vyjadríme. Poslanec Hlasu, Erik Tomáš, vďaka. Ďakujem pekne. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denník a SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.